vedenú Cingelom. Takže štvorica z pražskej Sparty a Libor Hudáček. Jormaka, Palola, krížna prihrávka, ktorú veľmi dobre narušil Mikuš. Palolová zadovka, veľmi elegantne sa snažil uvoľniť Maninena. Znovu Oli Palola. Lajunen, Honka. Aaltonen Honkovi. Beží posledná minúta riadneho hracieho času. To bola veľká príležitosť na dorážku. A nevylučuje sa, hoci hokejka Davida Skokana bola vysoko. A na chvíľku všetci prestali hrať. Myslím, aj naši presvedčení, že teda nejaký verdikt príde, ale neprišiel. Honka. Znovu sa snažil veľmi agresívne pracovať Cingel. Aaltonen, nová strela zblokovaná. Postaral sa o to práve Cingel. Zostával ležať. Po súboji jeden z našich hráčov. Červené rukavice, neviem, či to nie je náhodou Vlado Dravecký. Áno, on má červené určite. Myslím, že aj Libor, ale... Tak, toto vôbec nie je príjemný pohľad. Poďme sa na to pozrieť. Áno, po tomto strete s ležiacim Fínom to bol veľmi nepríjemný, nekontrolovaný náraz na mantinel. Myslím, že to bol Libor Hudáček. Libor Hudáček, áno, je to on. Ale nepríjemne, keď prepadol cez toho fínskeho hráča, tak vrazil v podstate hlavou do mantinelu celou váhou svojho tela. Áno, Sidla sú na ľade. Tam pri ňom aj Vlado Dravecký a Lukáš Cingel. Môžeme len dúfať, že to nebude nič vážnejšie, aké to vyzerá veľmi nepríjemne. Veľmi nepríjemne, tak absolútne nečakaný moment a takáto hlúpa náhoda, samozrejme, ktoré sa v hokeji stávajú. Tam sme videli aj príčinu pádu, aj Fína a cez neho. Tam veľmi Libor nemal šancu reagovať. Rovno pod neho spadol fínsky hráč, ktorý bol faulovaný a náš hráč ho podrazil a cez neho práve prepadol Libor a naozaj, aj keď nemal nejakú obrovskú rýchlosť, ale predsa len nejakú mal a vrazil hlavou do mantinelu, tam sa mu ten krk trošku zvrtol. Takže budeme naozaj len dúfať, aby to nebolo nič vážne. Libor je zafixovaný, dvíhajú ho na nosidla. Spoluhráči, vyprevádza ho potlesk tribún a my mu veľmi, ale veľmi držíme palce, aby sa dal dokopy. A diváci v jednom štadióne Ondreja Nepelu vstávajú. Libor, naozaj ti veľmi držíme palce. Teraz Čertber jedný majstrovstvá. A budeme samozrejme veľmi zvedaví aj na správy o jeho zdravotnom stave. Libor, drž sa, vyprevádza ťa potlesk všetkých zúčastnených. Ešte sa s ním prišiel aj David Skokan mu adresovať nejakých pár povzbudivých slov. Ťažko sa bude teraz zvyšku týmu aj sústreďovať na tých 22 sekúnd. Hlavou sú určite všetci so svojím spoluhráčom. Určite tam teraz bude šprintovať aj Brady Ulo, ktorý sa dnes neobliekol do výstroje.
To bol moment, ktorý môže zatieniť celé prípadné pomaličky sa črtajúce víťazstvo nad silným súperom. Či už to v tejto chvíli víťazstvo bude alebo nie, tak našim víťazstvom 100% bude fakt, že Libor bude po tomto všetkom v poriadku. Venujeme sa už tým záverečným 20 napokon necelým sekundám. Lajunenová strela neprešla, Drávecký a jeho vysoký oblúčik skončil v strednom pásme. Fíni sa snažia veľmi rýchlo dostať sa opäť do útočného offside, ich zastavil. Vádzovať sa bude v strednom pásme. 5 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Dobré vádzovanie v obranom pásme, ktoré naši chlapci v podstate pokazili, aby ten puk dostal alebo v súboji medzi tými hráčmi. Cingel, ktorý na tom bol, stratil chvíľu, veľmi rýchlo išiel vystriedať, nahradil Hosuja. Našim chlapcom sa podarilo dostať puk do stredného pásma a následne ďalšia snaha Fínov bola prerušená offsideom. Zostáva 5 sekúnd do konca, dúfajme, celého zápasu. Pásma sa vrútili Fíni, ešte stihli jednu strelu, ale tento zápas už Slovensko vyhrá. Nad Fínskom 3-2 v góloch Libora Hudáčka, Lukáša Cingela a Davida Skokana. Za Fínov skorovali Oli Pavola a Jonas Kemppainen, takže určite nás potešilo to, že sme po dlhšom čase dokázali vyhrať nad súperom z silnej svetovej šestky, že sme pretrhli tú už dlhú šnúru bez streleného gólu, ale cena, za ktorú sme museli zaplatiť za toto víťazstvo, je enormne vysoká. Ešte si počkáme aj na ocenenie